Bývalý poslanec Anton Hrnko, ktorý neúspešne kandidoval proti Andrejovi Dankovi na šéfa SNS, má nový lukratívny kšeft. Bude robiť poradcu predsedovi parlamentu Borisovi Kolárovi, ktorého na sociálnych sieťach ešte donedávna nazýval známym tárajom či mafiánskym šéfom parlamentu. Hrnko bude teraz Kolárovi radiť v oblasti národnej politiky a písať mu prejavy. Hoci pôvodne obaja tvrdili, že Hrnko bude zarábať 500 eur, podľa zverejnenej zmluvy dostane Hrnko až 2000 eur mesačne, a to vraj kvôli rozšírenej poradenskej činnosti. To je dobrý kšeft, nie? Za 2000 eur by som hociakému tárajovi robil poradcu. Ale že aké to je, nie? Že najprv je táraj, ale prídu korunky, tak ale zas logiku to má, no tak nechce, aby táral ďalej, tak bude možno tárať ešte viac. Ja som pátral na internete, že čo dôležité urobil Anton Hrnko ako podpredseda Slovenskej národnej strany, a našiel som asi toto, niekoľko citátov. Hovorí, nie som abstinent, ale nepijem tak, aby o mne niekto šíril, že som opilec. Ďalší. SNS sa nemieni čistiť zo žiadnych obvinení, lebo v čistom potoku či v čistej Bystrine nie je čo čistiť. Alebo našu špajzu sme si naplnili my, preto nedovolíme, aby z nej ujedal niekto, koho by nám tu radi nasáčkovali pani Merkelová alebo čudne vyzerajúci páni Juncker alebo Schulz. Ďalej, nemá rád tretí sektor, dvojbodku v logu STV a dámske vložky. Tak, teraz už vieme, prečo si ho Boris Kolár zamestnal ako poradcu za 2000 eur. Najvyšší čas, aby ho vyslali do Europarlamentu. Ale čo to je, ako, lebo môj muž dostal teraz prvý dôchodok úžasný. Fue, teraz sa začneme mať. Koľko? Ježišmária, to ani nechcete veď. No, nepožičiam. Nepožičiam, z toho aj neviem, či ako bude, ale to som hovorila, pozri sa, to je kšeft, nie? A on mi povedal, no dobre, ale či by som to ja vedel, že čo to je rozšírená poradenská činnosť? Že vo všetkom mu bude? No ale jemu není rady ani pomoci. Dobre, nie. Nie je mu rady ani pomoci, ale vo všetkom. Takže... Aha, tak, vidíte, tak to je potom to... Ale zase, ak má Borisovi radiť niekto, kto priviedol jednu celú stranu mimo parlament a dokonca potom ešte s Andrejom Dankom prehral súboj o líderstvo, tak nech mu len radí, ja mu aj viac zaplatím. Ja dovolte, ja by som to takto uzavrela. Dobre. Pán Hrnko je zo Žiliny, môj manžel je tiež zo Žiliny a nemohol si pán Kolár vybrať lepšieho poradcu. To je celé, áno. No tak lepšieho si mohol, tvojho manžela.